Práve ste videli blok krátkych filmov s témom Za každým mrakom je kúsok slnka. A ja som veľmi rada, že prijala pozvanie Lídia Ondrušová. A teda poprosím ťa, aby si sa nám predstavila. Ahojte. Veľmi pekný cyklus. Za každým mrakom je kúsok slnka. Ma to potešilo. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som Lídia Ondrušová a som herečka, performerka, autorka, občas možno troška aj režisérka divadla Nude. Ďakujeme. Okrem toho, že si herečkou, si teda aj autorkou. Aký je pre teba proces tvorby, z čoho čerpáš inšpirácie? Naše divadlo funguje momentálne už 8 sezónu. Začínali sme, ale ešte predtým len tak voľne, nie pod značkou Nudu. A naše také prvé autorské predstavenie, naša prvá autorská inscenácia spolu s Veronikou Malgot sa volá Samson. A tam sme inšpiráciu brali v našich životoch, konkrétne v našich statusoch na Facebooku, ktoré boli takým námetom na scénár. A tvorili značnú časť toho scenára a osnovy, ktorým sme viedli túto inscenáciu. A my sme v tej dobe, to bol rok 2013, veľmi túžili po láske, nájsť si frajerov a práve o tom bola táto naša prvá hra. A potom nejako, ako sme tvorili ďalej aj iné inscenácie, tak ten náš život, alebo tie naše túžby nám boli takou najväčšou inšpiráciou. Čiže postupne sme si potom našli frajerov a robili sme hry o tom. Potom sme sa niektoré vydali, tak sme robili predstavenia o tom, aký je život v partnerstve a v manželstve. Keď pribudli deti, tak sme skúmali témy ranného materstva a možno, že aj také vážnejšie alebo tabuizované témy, poporodnej depresie. Potom prišlo obdobie, kedy sme strácali svojich starých rodičov, tak sme urobili inscenáciu s názvom Pasáž 5, ktorá je práve o starnutí, starobe a smrti. Potom sme riešili peniaze, urobili sme bruto. To znamená, že vždy, ako my rastieme, dospievame alebo starneme. A tie témy, ktoré nás bavia alebo ktorými žijeme, tak tie nejako skúmame, pretože veríme, že s nami sa vyvíjajú aj naši diváci a diváčky a dokážu sa s týmito témami, ktoré nás zaujímajú, stotožniť. Ďakujem. Takže máte tam množstvo protipólov a beriete z osobného života veľké množstvo inšpirácie. Ako vieš ty aj z osobného života filtrovať tieto ups and downs, tieto výšiny aj úskalia svojho života? Myslíš v tvorbe, ako to viem? V tvorbe. No, takže sa z toho vypíšem. Ja som niekedy písala aj taký blog, ktorý sa volal A prečo sa nevydala? Potom som sa vydala a tak mi radil, že mám to premenovať, ale nakoniec sa ten blog nejako tak aj prešupol momentálne do rubriky v jednom ženskom časopise a to vnímam ako takú veľkú takú denníkovo, teda mesačnú terapiu, kedy vlastne píšeme o tých úskaliach aj s humorom, aj niekedy aj s tým smutkom, pretože myslím si, že to je potrebná emócia a aj do lifestyleového magazínu. A tiež som akože za to vďačná, za tú spätnú väzbu, ktorú mám, že niekedy je to možno, že iba taká jedna veta, ktorá nejako rezonuje u tej čitateľky. No a potom je to tá tvorba v tom divadle, ako som už povedala, tým, že vlastne skúmame tie naše životy alebo tie témy, ktoré sa nám vyskytujú, tak to reflektujem aj v tej tvorbe. A pre mňa je to ako keby takým nosným prvkom, čo ma baví pozorovať aj u tých divákov a diváčiek, je práve ten moment toho stotožnenia, čo cítim. Aj počas toho, keď hrám, že sa v tej atmosfére, v tom divadle niečo tak zlomí, alebo my častokrát máme predstavenia, ktoré nemajú štvrtú stenu, čiže vlastne si tak aj spolu poplačeme z očí do očí, alebo veľmi rada hovorím niektoré repliky aj tak úplne priamo na nejakého diváka, diváčku a tak sa na ho zadívam. Že to sú také tie momenty, ktoré mne dávajú zmysel a keď som z toho celého kultúrneho sveta unavená, tak práve takéto momenty ma nabíjajú energiou a silou. A sama seba by si charakterizovala, či už v osobnom alebo v profesnom živote, viac ako romantičku, skeptičku, alebo preferuješ komédie či drámy? Ja som v osobnom živote podľa mňa taká
romantička, možno niekedy mierne naivná. Poviem príklad, hej, že keď ja napríklad, aj keď som išla sem a som si vravela, že nestihnem asi tú električku, potom som si povedala, že určite ju stihnem, lebo určite bude červená. Určite, keď zastaví na zastávke pred, tak práve šoferovi pípne SMS-ka a on si ju prečíta, čiže o pol minúty pôjde neskôr zo zastávky. Čiže si v hlave robím takéto optimistické scenáre, lebo stále si vravím, že sme ľudia, chyby sa dejú a možno niečia chyba bude mne práve to moje šťastie, ktoré mi zaručí, že prídem na čas. A odráža sa to aj v profesijnom živote, táto preferencia ku optimizmu? V tých mojich textoch veľmi často pracujem s témou nádeje, áno. Ale čo sa týka toho divadla, tak my tam máme také naše autorské pravidlo, že my nikdy nemáme nejaké odpovede na otázky. Že my sa snažíme aj v divadle nemoralizovať alebo nehovoriť, že čo ako má byť. Nie sme tam ako keby radikálni, ale skôr nejakými takými otázkami alebo príkladmi zo života dávame tým našim divákom a diváčkam nejako im zdieľame ten náš názor, že aj takýto je svet, aj takto to môže byť. Môže to byť aj humorné, môže to byť aj negatívne. Alebo keď máte takýto názor, tak asi to nie je celkom v poriadku, ale nesúdime, lebo rozumieme, že nejaké konečné postavenie k určitej situácii alebo veci má za sebou množstvo vrstiev. A podľa teba existuje niečo také ako dobrá a zlá postava? Vieš empatizovať so zlými postavami? Viem empatizovať. Myslím si, že viem empatizovať. Môj taký obľúbený príklad aj z animovaného prostredia je Tom a Jerry. A ja sa pamätám už od malička, keď som to sledovala. Ja som veľmi, veľmi sympatizovala práve s Tomom. Ja som naozaj nemala rada tú myšku. Ja som sa vrala, že nech mu už dá pokoj, nech sa potom nečuduje, alebo nech ju už chytí. Proste mňa to veľmi rozčuľovalo. Ale nemyslím si, že Tom je negatívna postava, ale mám pocit, že ten Jerry bol taký sympatickejší v množstve divákov. Asi, hej. Tak mňa si získal Tom a jeho túžba po pokoji. A ja s týmto súhlasím, že Jerry vedel byť veľmi otravný. Áno, no. A zamýšľala si sa niekedy nad tým, čo by sa stalo, keby zvíťazila zlá kráľovna v množstve scenárov, kde máme teda antagonistov v tradičnom scenári? Vieš čo, neviem, či som sa práve nad týmto takto zamýšľala, ale častokrát sa zamýšľam nad tým, že ktorý koniec je naozaj koncom. Že čo by sa stalo po konci, alebo že či naozaj tá negatívna postava skončí a bude trpieť, alebo či sa obráti, alebo že rada si tak ako keby, že dotváram nejaké svoje príbehy po takmer všetkých rozprávkach, veď mám pocit, že opäť to aj súvisí s tým možno, že s tým divadlom a aj s tým vekom, kedy si uvedomujeme, že svadba a zvonce nie je happy end, pre všetkých nie. A je nejaká postava, ktorú by si rada zahrala? Asi konkrétne nie je, ale ja som možno, že tak 2-3 týždne dozadu presne som nad tým uvažovala, že veľmi rada by som si zahrala negatívnu postavu. Že som doteraz hrávala, áno, že my v tom divadle väčšinou tým, že hráme to, teda tvoríme to, čo žijeme, tak hrávala som v podstate seba s nejakým mixom mojich kamarátiek a blízkych osôb, ktoré som vypozorovala. Ale stále to bola nejaká tak naivná, smutno vtipne proste vnímaná žena, ktorá akože iba túžila po tej láske a potom dobre, ale nikdy som ako keby nemala asi tak vyslovene negatívnu postavu. Mala som raz v jednej rozprávke, som bola presne Zlá kráľovná. To bol taký tanečný muzikál. A to som si užívala ten moment, keď na to chodili základné školy, lebo to bola rozprávka. A keď bol Mikuláš alebo nejaké také sviatky ku koncu školského roka, keď už boli proste tie vysvedčenia, neviem čo, keď sa nechodil tak do školy, tak proste na to prišli. A bola raz jedna taká trieda, respektíve škola, viacero tried, ktoré
strašne kričali počas predstavenia, tuším, že aj dačo hádzali na javisko. A ja som si vtedy hovorila, že prídem ja tam takú čiernu korunu, som tam mala takéto rukavy čierne, že prídem ja a bude tam poriadok. A tak aj bolo, ja som prišla, ja som zobrala všetku energiu, ktorú som mala a tie deti boli ticho a zacítila som tú moc. No, nemohla by som ja byť v skutočnom živote, ja by som hneď cítila moc. Ale vtedy to bolo proste super. Čiže ja by som si veľmi rada zahrala tú nejakú negatívnu postavu a veľmi rada by som, ako keď doteraz som možno tak preciťovala tie sklamania a tie nejaké negatívne udalosti alebo také tie motívy, ktoré sme mali v tých hrách a keď som si tak poplakala nad tou ťažkou krivdou v živote, tak možno by bolo fajn teraz sa aj tak vykričať alebo vyzúriť na tom javisku a tým pádom si aj nejaké také svoje osobné veci vybúriť. Mám inak, ale to nie je negatívna postava, ale máme inak v jednej scenácii roľa. To hráme na poli, pri západe slnka, tak v jeden moment sa tam rozhodnem vybehnúť z tej ornice, v ktorej to hrávame a kričím a vyzliekam sa, bežím proste smer Maďarsko do pola a zo začiatku tam ešte hrám takého koňa zvukmi a ako keby že telom tam tak skáčem a to je vždy pre mňa taký moment, že vtedy musím sa priznať, že niekedy aj myslím na to, že čo sa chcem tak zbaviť a čo chcem tak vykričať. Čo je trocha aj mimo tej postavy alebo mimo toho, o čo tam práve ide, ale tam ide tak aj dosť neutrálne, hej, tam ide o to, že dostať sa z tých cyklov rodinných, tak ja si tam vždy predstavím niečo iné, či už sú to vzťahy alebo nejaké prostredie alebo iba nejaká emócia, krivda, niečo, čo sa mi stalo, tak proste idem, kričím, vyzlikam sa hola do pola a veľmi odporúčam, neviem, či máte tu možnosť, ale je to veľmi očistné. A teda ty v svojej tvorbe neškatulkuješ, čo je pozitívne, čo je negatívne, ukazuješ divákom skrz hry rôznorodosť života a prežívania. Mm-hmm. A ktoré spoločenské problémy sú pre teba dôležité a odrážajú sa aj v tvorbe? Mm-hmm. Tak momentálne v našej najnovšej inscenácii Emily riešime volebné právo žien napríklad, alebo celkovo to, aké majú ženy postavenie a uplatnenie v spoločnosti. Emily Davison bola anglická sufražetka, ktorá sa celý život snažila o to, aby nadobudla rovnoprávnosť medzi ženami a mužmi. A ona sa stala známou tým, že na dostihoch skočila pod koňa a doteraz sa nevie, vlastne sú také rôzne dokumenty a výskumy, že či ona skočila preto, aby sa zabila, pretože mala vo vrecku nápis, že volebné právo pre ženy, alebo že či chcela iba zavesiť feministickú vlajku na toho kráľovského koňa. Potom sa jej dostalo ešte také krivdy, pretože celý národ sa viacej bál od toho koňa, lebo to bol obľúbený kráľovský kôň. Viacej ako oni a ona potom o niekoľko dní umrela. Ale čo som tým chcela povedať, áno, že vlastne, že to sú stále takéto otázky, čo sa týka možno, že aj platu muži a ženy, čo sa týka toho hlasu, presadenia názoru. Čo sa týka toho divadla, tak je to stále tak vnímam, že herečka hrá tie ženské postavy, herec hrá tie mužské postavy. Teraz si nemyslíte o mne, že som stereotypizovaná, alebo ako to mám pomenovať, ale zatiaľ to takto ako keby je. Čiže nevnímam nejakú tú nevýhodu, že či obsadia muža alebo ženu. Proste taká je tá postava napísaná, tak toho proste obsadia. Ale keď som vo svojom živote niekoľkokrát pracovala v marketingu, tak som mala problém napríklad aj s tým, že koľko si mám vypýtať, koľko mám pracovať, či viem jasne povedať tú prácu, či si ju viem tak jasne definovať, alebo poviem, že áno, urobím. A pamätám si taký moment, keď som sa radila s mojou kamarátkou, predtým ako som mala ísť na pohovor, že koľko som vypýtať a ona povedala, že koľko by si chcela peňazí. A ja som ani netušila a potom som jej povedala sumu, ale že sa mi to zdá prehnané a ona povedala, že muž by si vypýtal. A vtedy mi to tak došlo, že to vlastne
že to má taký hlbší presah aj o to, ako sme boli vychovávané, ako naše matky a staré matky žili, ako vnímame same seba, tú našu hodnotu. Čiže nie je to vždy podľa mňa o tom, že tá žena nedostáva priestor, ale niekedy je to aj o tom, že jednoducho ho sama v sebe necíti, alebo sú ľudia zvyknutí, že sa ženy možno toľko nevyjadrujú k daným témam. Viem, že teraz možno, že hovorím tak negatívne o tých ženách, vôbec tak akoby, že nemyslím, práve, že by som chcela ženy podporiť, aby sa vyjadrovali. A myslím si, že veľkú časť sme už urobili, ale ešte stále je veľmi dlhá cesta pred nami. Veď to napokon hovorím aj v tej Emily Davison, v tej hre, že od tej doby sme sa iba maličko posunuli. Že ona tam má takú pasáž, že čím to je, že sú mi muži nadriadení, sú azda výnimoční, sú schopnejší, sú inteligentnejší. Tak tiež nad tým veľmi často uvažujem. A keďže za každým mrakom je kúsok slnka, vieš nám odporučiť, ako ho hľadať, alebo ako ho ty hľadáš? Moje také krédo z posledných dní je, že nedovolím externým udalostiam, aby ovplyvnili môj vnútorný pokoj. Ale stále je to náročnejšie, pretože tu panuje nepriaznivá atmosféra, by som to tak nazvala. Čiže treba sa obklopovať vecami, ktoré nám robia radosť. A preto je to úžasné, že ste tu na tomto festivale a verím, že máte radosť z animovaných filmov. Ďakujem. My máme veľkú radosť, že si prijala pozvanie. Ďakujeme za tvoj čas a odpovede. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujeme našim divákom za vašu pozornosť. Prajeme vám pekný zvyšok dňa.